Ahojte, moje meno je Lukáš Chladný a investovaniu sa venujem viac ako 6 rokov. Svojim klientom spravujem majetok zhruba 2,1 milióna eur v rôznych aktívach. A dnes sa pozrieme na otázku, ako investovať v súčasnej dobe sumu 100 000 eur. Finančným majetkom 100 000 eur bežný Slovák nedisponuje. Väčšinou sa jedná o podnikateľa alebo úspešného človeka v obore, ako je napríklad lekár, právnik, advokát a podobné profesie. Bežní Slováci sa k takejto sume vedia často dostať cez dedičstvo alebo napríklad pri predaji bytu. Ak chcú takúto sumu investovať, je veľmi dôležité si správne nastaviť finančné portfólio a samotné investície. V prvom rade by sme mali zistiť u človeka, že aký typ investora vlastne je. Či už je to konzervatívny investor, vyvážený, dynamický alebo dokonca agresívny typ investora. Taktiež, či už má napríklad skúsenosti s investovaním, alebo ak aj investoval, či už zažil nejaký väčší pokles na úrovni 20-30% a ako v takejto situácii klient reagoval. Podľa týchto parametrov vieme lepšie určiť, ako prípadne klientovi nastaviť investíciu. Veľmi dôležité je aj poznať to, na ako dlho by chcel klient investovať. Či už chce napríklad investovať na obdobie 2 rokov, 5 rokov, 10 rokov alebo dokonca ešte dlhší investičný horizont. Podľa dĺžky investície vieme lepšie vybrať a naplánovať samotnú investíciu, pretože je rozdiel vyberať portfólio na 2 roky alebo napríklad na 10 a viac rokov. Poďme si rozobrať jednotlivé typy investorov, či už konzervatívny, vyvážený, dynamický alebo agresívny, aké zloženie portfólia by v danom investorovi malo prevažovať a zároveň aký očakávaný výnos vieme dosiahnuť v takejto stratégii. Prvý typ investora môže byť konzervatívny a ak sa klient kvalifikuje do tejto kategórie, tak musíme dávať pozor hlavne na dynamické investície. Tým, že klient je konzervatívny, tak sa chce práve vyvarovať nejakým väčším poklesom a skôr preferuje to, aby aspoň niečo zarobil, ale aby nemal nejaké veľké poklesy. To znamená, že s menším rizikom a volatilitou treba počítať, že naše portfólio nám bude prinášať nejaké zhodnotenie, ale nebude nejaké veľmi vysoké. Nedá sa všeobecne určiť, že aká percentuálna váha by bola pre tohto klienta najlepšia, a keďže každý klient má iné potreby. Jeden je aj ochotnejší znášať vyššie riziko, aj keď je konzervatívny. Na druhej strane sú veľmi konzervatívni klienti, ktorí mieru rizika majú veľmi nízku. Dajme si príklad, že klient chce mať aspoň 20% okamžite likvidnú rezervu v takomto portfóliu a zvyšok by bol ochotný investovať do či už vyváženejších alebo možno aj dynamickejších investícií. Moje odporúčanie pri konzervatívnom investorovi, ak sa rozhodne investovať na horizont možno 3, 4, 5 rokov, tak vieme to portfólio naskladať následovným spôsobom. Základom pri takomto investorovi sú peňažné fondy v objeme, dajme tomu 20%. Tu nás zaradzujeme väčšinou garantované, zaistené fondy, ktoré prinášajú klientovi garantovaný výnos, sú okamžite likvidné a je s nimi doslova minimálne riziko. Druhá zložka môže spočívať tiež pomerne, aspoň v súčasnej dobe, veľmi málo rizikové aktívum, a to sú dlhopisové ETF fondy, ktoré ponúkajú veľmi zaujímavý výnos aj v dnešnej situácii. V tomto aktíve by som doporučoval klientovi zvoliť cca 40% portfólia a zvyšných 40%, ktoré nám ostávajú, by som rozdelil následovne, a to 25% do realitných fondov, ktoré sú tiež na Slovensku pomerne bezpečné, prinášajú pravidelný výnos, a posledných 15% by som zaradil akciové ETF fondy. To sú fondy, ktoré sú na burze, sú v podstate
z celého sveta a vieme tam diverzifikovať to portfólio z rôznych hľadisk. Čiže aj pri konzervatívnom investorovi sa netreba báť akciových ETF fondov, pretože máme v portfóliu iba 15% a nebude to mať nejaký veľký vplyv na samotnú hodnotu portfólia, ak by aj k nejakému poklesu došlo. Na takomto portfóliu vieme očakávať výnos zhruba 3,5 až 5% ročne. Záleží od toho aj, aké budú mať akcie v danom čase výnos. Druhý typ investora je vyvážený investor a tento typ investora je už ochotný znášať vyššie kolísanie svojej investície, ale stále preferuje šťastí konzervatívne portfólio. Všeobecne platí, že čím chce klient zvyšovať svoje percentuálne výnosy, potrebuje zvýšiť aj riziko. V našom prípade riziko považujeme ako kolísanie hodnoty nášho portfólia, ktoré spôsobí najmä vyšší podiel akciovej zložky. Moje odporúčanie na vyváženého investora a zloženie samotného portfólia je nasledovné. Peňažné fondy dáme na hranicu 10%, oproti konzervatívnemu investorovi tu sme ponížili hodnotu o 10% na úroveň 10%. Druhá zložka sú dlhopisové ETF fondy. Opäť sú to fondy, ktoré sú na burze, ETF-ka, či už vládne dlhopisy alebo aj korporátne. A tu by sme mali cca 35% portfólia. Čo sa týka realitných fondov, tak v tejto zložke aktíva by sme stanovili nejakú hranicu cca 20%. A posledná zložka, to je akciová, a tu dochádza v podstate k takému asi najvýraznejšiemu navýšeniu, kde z pôvodných 15% pri konzervatívnom investorovi sa dostávame na hranicu 35%. Čiže vyvážený investor má cca 1/3 v akciovom portfóliu. To znamená, že neinvestuje veľmi dynamicky, ale má výrazne vyššiu mieru svojho podielu v akciách oproti konzervatívnemu investorovi. Samozrejme, keď zvyšujeme podiel akciovej zložky, tak aj náš výnos tomu bude nasvedčovať. Čiže v tejto stratégii vieme dosahovať také priemerné ročné zhodnotenie cca na úrovni 4 až 6% ročne. Opäť poviem, veľmi záleží od toho, aké bude obdobie na akciovom trhu. Keď sa akciám bude dariť, tento výnos vieme možno aj prekročiť. Na druhej strane, keď akciové fondy budú mať nejakú krízu, tak sa budeme blížiť okolo tým 4% ročne. Tretí typ investora je dynamický investor a tento investor zaraďuje do svojho portfólia prevažne akcie, ale nechce mať 100% portfólia v akciách, ale určitú mieru diverzifikácie svojho portfólia stále chce mať v iných zložkách aktívach. Tento typ investora akceptuje to, že jeho portfólio bude volatilnejšie, že bude jeho cena alebo jeho hodnota účtu kolísať. Tým, že zvyšujeme podiel v akciách, tak to automaticky znamená, že dlhodobo zarobíme viacej, ale budeme mať sem tam nejaký výkyv hodnoty účtu. Moje odporúčanie pre takýto typ investora a zloženie jednotlivého portfólia je následovné. Peňažné fondy môžeme stanoviť na úroveň 5%. Funguje to takým spôsobom, že tie fondy sú garantované. Keď by náhodou, že prišla kríza, nejaká väčšia na akciovom trhu, tak tieto peniaze vieme presunúť a mimoriadne zainvestovať do akciového portfólia. Tým pádom si do budúcna zvýšime priemerný výnos práve z akciovej zložky. Druhou zložku portfólia budú tvoriť dlhopisové ETF fondy. Tu by som stanovil nejakú hranicu, a to 10%, čiže opäť dlhopisy a akcie sa počas krízy nesprávajú úplne rovnako. A rovnako ako pri peňažnom trhu, tak vieme z tohto aktíva v čase krízy presunúť financie do akciových fondov. Tretia zložka, opäť realitné fondy a podobne ako pri dlhopisových fondoch, tak tu by som zvolil hodnotu 10%. Čo sa týka našej poslednej zložky a úplne najväčšej, tak to sú práve akciové ETF fondy, ako napríklad S&P 500 alebo aj nejaký európsky indexový fond alebo aj nejaký emerging markets.
čiže komplexné portfólio, ktoré by tvorilo 75% portfólia. Čiže máme 5% peňažné fondy, dlhopisové 10%, realitné fondy 10% a 3/4 tvoria akciové ETF fondy, a teda 75%. Takéto portfólio nám vie priniesť dlhodobo výnosy na úrovni cca 5 až 7% ročne. S tým, že bude tam sem tam väčšia miera volatility. Posledný, a teda štvrtý typ investora je agresívny investor. A tento investor sa 100% orientuje na akciové fondy. Jeho cieľom je dlhodobo dosahovať čo najvyššie percentuálne zhodnotenia, aj napriek tomu, že jeho portfólio v čase krízy kľudne môže poklesnúť aj o 20-30%. Akceptuje to, lebo jeho cieľom je naozaj dlhodobo budovať ten majetok. Väčšina mojich klientov, ktorí sú napríklad mladší alebo sa chcú pripravovať na dôchodok, tak práve využívajú 100% portfólia, ktoré sú založené na akciách. Čiže, čo sa týka zloženia portfólia, 100% peňazí automaticky vkladáme do akciových ETF fondov, rovnako ako aj pri dynamickom investorovi. Tu patria či už americké ETF fondy ako S&P 500, Nasdaq, alebo potom aj tie z iných kútov sveta, ako napríklad teda európske, ázijské alebo aj nejaké stredne veľké spoločnosti, čo sa týka v rámci celého sveta. Tento typ investora môže očakávať dlhodobo mieru výnosov alebo teda ziskov na úrovni možno 7 až 9%. Ročne opäť záleží od toho, že v akom čase vstúpi do toho trhu a aké budú následovné roky, že či počas jeho investovania sa vyskytne nejaká väčšia kríza alebo skôr budú nejaké rastové obdobia. Toto boli 4 investori, ktorí investujú podľa toho, že akú mieru rizika chcú podstupovať a podľa toho aj ja im skladám jednotlivé zložky portfólia. Ak by ste sa chceli poradiť so mnou o tom, že do čoho by som vám doporučoval investovať, kľudne sa mi môžete ozvať. Pod videom zanechám moje kontaktné údaje. Veľmi rád sa s vami stretnem, či už fyzicky alebo aj online. Môžeme sa porozprávať práve o tom, že možno do akej kategórie investora by ste chceli patriť a aké zložky samotného portfólia by som vám doporučoval. Kľudne sa mi ozvite a budem sa na vás tešiť. Prajem vám ešte pekný deň a nech sa vám v investovaní darí. Ahojte.